Samospráva rozdelila medzi organizácie v Hlohovci skoro 140 000 eur. Finančné prostriedky boli prideľované na základe žiadostí, ktoré organizácie predkladali začiatkom roka. Tie následne posudzovali odborné komisie mestského zastupiteľstva. Smerovali do športu, kultúry, sociálnej a humanitárnej pomoci a životného prostredia. Najväčšia čiastka poputovala do kultúry. 25 žiadostí, ktoré predložili subjekty pôsobiace v tejto oblasti v našom meste. Jednu žiadosť sme museli vylúčiť, pretože nesplňala požiadavky. Organizácia nesídlila v Hlohovci a zároveň neposkytovala služby pre občanov mesta Hlohovec. Celková čiastka, ktorú požadovali subjekty, bola takmer 132 000 eur. Komisia rozdeľovala 60 000 eur a náš výsledok z komisie sme postúpili mestskému zastupiteľstvu na schválenie. Združenia dotácie využijú na rôzne činnosti. Prenájom priestorov, prevádzkové náklady priestorov a základ, čo nám veľmi pomáha, to sú štartovné poplatky na súťaže medzinárodné slovenské, ktorú teda sa snažíme rodičov odbremeňovať a za to sme teda veľmi vďační. Robili sme z toho publikácie, robíme z toho upomienkové veci a vlastne snažíme sa udržať tie podujatia, ktoré sme vytvorili, aby mali tú tradíciu, aby to fungovalo a malo to spätnú väzbu. Frašťacký trň, ktorý sa uskutoční začiatkom októbra, potom je to 10. ročník literárnych potuliek Hlohovcom. Samozrejme v rámci iniciatívy Odložené v meste plánujeme vydať ďalšie 2 grafiky. A máme naplánované aj vydávanie nejakých publikácií, ktoré sa týkajú samozrejme histórie a osobnosti Hlohovca. Stretnutie pri pamätníku padlým v prvej svetovej vojne a po dlhšom čase Vánsovej Lomnička. Muzika v Beresegu, ktorá má dosť vysoký rozpočet, keďže chceme, aby to bolo už na úrovni usporiadané. Takisto financie využívame na kroje, čo je veľmi veľká položka, takisto na nejaké materiálne zabezpečenie, technické, nejaké nové ozvučenie si chceme tiež samostatné na také menšie akcie zabezpečiť. Dotácie v kompetencii mestského zastupiteľstva sú teda už rozdané. Do konca roka však prijíma žiadosť o dotáciu aj primátor mesta. Je ju možné podať elektronicky na egrant.sk.